Ahojte, dneska si spolu pripravíme letné osvieženie, spravíme si nanuky, ale nie také obyčajné z ovocnej šťavy, ovocia, rastlinných mliek alebo niečo, čo sme tu robili už predtým, ale z avokáda. Spravíme si naozaj krémové avokádové nanuky. A na ozdobu horkú čokoládu, alebo oriešky, alebo čokoľvek, čo máte doma. A samozrejme niečo, čo spravíte nanuky, takže napríklad takéto letné nanukovače. Ingrediencie si jednoducho dáme do mixéru, začneme týmito datlami, použijeme asi 3 a tú štvrtú asi zjeme. Ochutnáme, či to malo vôbec zmysel. Dobre, toto bude taký krémový nanuk. Keď vieme, že nám nanuky úspešne stúhli, tak si pripravíme čokoládu. Takže ju začneme roztápať na horúci pár. Jo, takže nanuky sú hotové a teraz môžeme konečne ochutnať. No, tak sa teším. Na zdravie. No, super. Chrumkavá. Super. Tak čokoláda je úžasne chrumka, takže ako... Avokádové magnum. Avokádové magnum. S tou čokoládou je to super zaujímavá kombinácia, takže odporúčam namočiť aj do čokolády. Pôvodne som to nechcela robiť. Ale stojí to za to. Koho to bol nápad? A samozrejme naša giveaway ešte trvá a tu bude opäť meno výhercu z minulého giveawayu. A vyzrobujeme si v budúcom videu toho posledného, ktorý získa ďalšie tričko. A k tomu ešte knihu Detox, v ktorej nájdete ďalšie recepty, ktoré si môžete pripraviť. Tento nanuk tam nenájdete, ten nájdete na našom videu, ale tu nájdete ďalšie smuty, šaláty, polievky a ľahké vegánske jedlá. Všetky sú vegánske, až na nejaký med alebo niečo, takže toto budú tie ceny na budúce. Takže nezabudnite sa zúčastniť, takže odoberajte náš kanál,
komentujete, lajkujete video a zase vás niekedy vyžrebujeme. Takže vidíme sa tu na budúce, v stredu myslím. Takže majte sa. Čaute. Čauko. Dobrú chuť.